Čau, ty tu a vítejte pri ďalšom vlogu. Takže dneska budem rozprávať o tom, ako... Dneska budem rozprávať o tom, aby ste vlastne chápali, ako vidí youtuber YouTube. Pretože veľa z vás ho vidí iba z tej strany diváka a nevidí, čo máme my za tým a čo musíme robiť preto, aby ste mali jedno videjko. Po prvé. Po druhé. A teraz už naozaj. Akože nechcem sa tváriť, že som teraz taký veľký PIG a vo všetkom sa vyznám, ale chcem vám povedať, že ako to mám v podstate ja a čo môžete čakať od toho, keby ste boli na mojom mieste. Ja vám môžem kľudne všetko povedať, nemám vám čo zatajovať a to je jedna výhoda YouTube, že nemáme pred sebou žiadne tajnosti a ja osobne sa nemusím pred vami za nič hanbiť, čo je super. Takže smusa, ty nahé fotky prosím ťa neuploaduj. Ďakujem! Takže dneskajší vlog si rozdelím do viacerých sekcií, ktoré sú podľa mňa pri tvorbe na YouTube dôležité. Poprvé sú to samozrejme začiatky. Tam všetci začíname. Po druhé je to samozrejme celková videotvorba, ako by ste mali tvoriť, ako by ste sa mali prispôsobovať divákom. Po tretie je to sláva, na tu si dávajte pozor ľudia. A po štvrté sú to peniažky, ktoré sú veľmi dôležitá vec v vašom živote, preto o nich budem hovoriť, aby ste chápali, ako to vidím ja a ako to vidíte vy a môžete si to spolu zrovnať. Love, motherfucker! Na to, že som včera celé poubedel ležal v posteli s 38 teplotou a že mi bolo o žalúdku zle, vyzerá celkom dobre, ne? Google Man TV Magic, bitch! Alebo kuzlo oranžovej. Bohužiaľ, oranžovej farby aj grcka. Amen! Dobre, takže začneme prvou témou a to sú začiatky na YouTube. Ako všetci vieme, začiatky sú úplne najťažšie, pretože musíte zaujímať určite publikum ľudí, ktoré vás bude potom sledovať a to je tá najťažšia časť zo všetkého. Keď som ja začínal, to bolo pred viac ako 2 rokmi, boli síce nejakí youtuberi, už to bolo vyhradené, že boli tí top youtuberi, tie československé youtubeové celebrity, tí mali vtedy pár tisíc odberov, musím povedať, že takých 10 tisíc a tak. A to už bolo top of the top, nikto nechápal, jak to mohli vôbec dosiahnuť. A potom boli tie ostatné kanály, ktoré mali 10 až 20. Prepáčte, že som taký zadýchaný tak rýchle, ale keďže som teraz 24 hodín ležal v posteli, tak je aj najmenší pohyb dosť náročný. Čím ďalej je ťažšie zaujímať na YouTube, keďže je tam viacej ľudí a je väčšia konkurencia. Čo je síce dobré, pretože sa vyberú iba tí top najlepší a najzaujímavejší ľudia, ale zase, keď je nejaký talent, ktorý má fakt super videá, je ťažké, aby prerazil, aby si ho ľudia všimli. Preto sa snažím pomáhať, keď nájdem niekoho, kto je fakt šikovný a jeho videá sú fakt zaujímavé. Nie je to, keď mi niekto pošle 20 správ o tom, ako spravil Minecraftový let's play a vykopal kameň. Jej! Tešíme sa s tebou, ale nechceme to vidieť, díky moc. Nehovorím, že to je zlé, musíme nejako začať, ja som začínal Minecraftom, lenže vtedy toho bolo menej. Takže teraz vám radím robiť niečo, čo nikto nerobí. To je vždycky kľúčom, pretože ľudia nechcú pozerať niečo, čo už videli, ale niečo nové. Niečo, čo ešte nikde nie je. Ešte nikto nenatočil vlog, ako sedí na slonovi, točí 3 fakle a sedí na ňom arabská princezna napríklad. Ne, počkaj, to už spravil Minecraft, fuck, sorry. Nevážne, musíte dojsť na niečo alebo spraviť niečo, čo nikto neurobil. Ja som nikdy neupútal až tak tým Minecraftom, to až neskôr, keď ma ľudia sledovali a mal som určitých fanúšikov, tak potom ich bavil. Ale v mojom prípade bolo to upútanie vlogy, keďže som točil vlogy ako jeden z prvých a mal som ich ako prvý prestrihané, pretože vtedy boli ľudia ešte menej v technike takí zdatní a nikomu sa to nechcelo robiť. A mne sa chcelo. Tak sa mi podarilo pomerne preraziť a za to som vďačný, pretože v správnom čase na správnom mieste som začal a všimli si to ľudia ako Minecraft Box a Pedro a Minecrafták a všetci mi k tomu pomohli. Jasné, že tam je tých ľudí oveľa viacej, ale nechcem to teraz všetko vymenovať. A za to, že mi pomohli, som veľmi vďačný, pretože síce mám teraz viac odberov ako oni, ale nikdy by som to nedosiahol pravdepodobne bez ich pomoci. Na začiatku mi pomohlo aj interview s Minecraft Boxom, čo bolo veľmi dôležité, pretože to mi zdvojnásobilo za týždeň všetky odbery. Ale nepočítajte, že som to spravil takým štýlom, že som za nimi došiel. Ahoj, natočme interview, chcem vidieť na odbery. To z nejak Alzák, ty hajzel zelený. Tvoje reklamy všetkých serú, kámo. You have to die, bitch. Oh yeah, I'm thirsty. Alright. To interview som spravil takým štýlom, že čaute chlapi, ja som Gogo, však sa poznáme, ne? House, už s tebou hovorím pol roku na Steame. Píšem o tom, jak hráš a aký bude ďalší let's play, ne? Gogo, nechcem ti kaziť radosť, ale neviem kto si, vážne, sorry. Však si bol stále píšem každý deň na Steame, ne? Že kedy sa stretneme konečne a tak. To som nebol ja, bro. To bol asi fake. Oh shit. Sakra! Sorry bro, je mi to ľúto, môžem pre teba niečo spraviť, vybavím ti zdarma lístok alebo niečo. Je mi ľúto, že to bolo nedorozumenie, ale chcem ti nejak pomôcť.
No vieš čo, rád by som s vami natočil interview, to je jeden z hlavných dôvodov, prečo tu som. Pozvem vás na kofolo a natočíme niečo, ne? Dávam aj moje trička. No jasné, to bude super. Aspoň si mám s čím utierať auto. Áno, áno. To si veľmi dobre pamätám, House. A vždycky si to budem pamätať, ty hajzle. Nevážne, díky, že ste sa so mnou natočili, bolo to vtedy super a mal som prvú skúsenosť s tým, aké je to byť s nejakou YouTube-ovou celebritou. Pretože som vás pozdravoval ako blázon vtedy. No tak to bolo to moje prvé interview s Minecraft Boxom. Veľa ľudí sa ma pýta, či som svoje videá nejako postoval na nejaké fóra alebo na internet, aby to ľudia našli. Aj to som robil, keď som začínal. Spamoval som asi 3 Minecraftové weby svojimi príspevkami o Minecraftových videách. A ďakujem, že ste mi to statočne blokovali. Ale nevadí, pomohlo mi to. Najlepšie je podľa mňa, keď svoje videá posielate kamarátom, aby vám povedali svoj úprimný názor a keď vám povedia, že to je zlé, tak sa snažte niečo zmeniť alebo nepokračujte. A keď vám povedia, že to je dobré, tak oh yeah, go! Upload some shit, ne? Prezi tak. Prepáčte, že som taký vyhypovaný, ale keď sa denne pohybujem, tak si tú energiu musím nejak vybiť. Tribiť. OK, to bol failový pokus o rýma, ani to nie tribitka, ja viem. I suck. Go, go, dancing skills, motherfucker! Eat my shit! Aj sa nezakloníme, som nejaký slabý. Maj to mám pomôže k odberom. Hej, veľmi. Dosplachujte, už samozrejme, až sakra, nesplachujte! Prečo? Vždycky, keď natáčam vlog, tak musia splachovať. Hajzli! Hej, vlastne je to z hajzlu. Kokos! Ty čo si mal na večeru? Pol koňa? Alebo celého? Sakra. Dobre, nevadí, budem ignorovať splachovanie, pretože už je sakra dlho a neviem, čo s tým mám robiť. Ďalšia vec, keď chcete byť originálny a preraziť, je, že musíte mať niečo, vďaka čomu si vás ľudia zapamätajú. Niečo identické, ku čomu si vás... Musíte mať niečo, kvôli čomu si vás ľudia zapamätajú. Čiže niečo vaše charakteristické, čo sa vám hodí, čo máte radi, a čo si ľudia zapamätajú a priradia si k vám vždycky, keď to uvidia. U mňa to bola oranžová, pretože mám oranžovú izbu a ľudia si vždycky zapamätali, že oranžová izba a vlog. To bude gogo, ne? Zapneme to a dáme dislike. Prečo dislike? Spadne vám na hlavu šiška, na koho si spomeniete? My. Nejaký dement sa na ulici pomáže Nutellou a uteká okolo vás. Tiež ja. Keď ma ich doblúbené číslo 13482. Ja. Ja. PewDiePie si vždycky napríklad v amnézii pomenoval charaktery a tým bola tá jeho amnézia zaujímavejšia a vytvoril sa tam taký vlastný príbeh a vzťah medzi tými charaktermi a preto to bolo pre tých ľudí zaujímavejšie. Plus ešte v angličtine používal veľmi veľa nadávok, čo by keby sme používali v našom jazyku, by to bolo dosť deťom neprístupné. Ale v angličtine tie nadávky znejú mekšie, takže sa to dá. Ale treba dávať pozor, lebo jakmile máte niekoho rád a kúknete si jeho video a automaticky sa vám niektoré hlášky vlejú do hlavy, tak si musíte dávať pozor na to, aby ste to vo videu nespomenuli ani čo je len blízko tomu, čo mal on vo videu. Pretože ľudia sa automaticky spoja a dajú vám takú spršku hejtov, že to neprežijete. Dobre, tak to bolo asi všetko z našich začiatkov na YouTube. Snažil som sa to tak spojiť, dúfam, že som ich nezabudol. A ideme k ďalšej téme. Si vôbec nepamätám, čo bola. Shit. Jaj, robenie videí pre vašich fanúšikov. Veľmi dôležité vypočuť si, čo vaši fanúšikovia chcú a čo ich momentálne zaujíma a sledovať aktuálne trendy hier. Alebo čo sa deje vo svete, keď robíte skôr vlogy. Aby to bolo pre tých ľudí zaujímavé a urobili ste niečo, čo ich momentálne zaujíma, čiže na to aj automaticky kliknú. Ja som mal vo zvyku na začiatku ľuďom písať na Facebooku, keď som mal ešte nie fan stránku Gogomen TV, ale mal som vytvorený profil, normálne že Gogomen TV channel Facebook, užívateľ. A fungovalo to dovtedy, dokým som mal 5000 priateľov, čo je maximálny počet. Potom už to začínal byť prúser a nakoniec to vzniklo tak, že som mal moc veľa žiadostí a profil mi zrušili. Amen. Tak som si vytvoril fan stránku. A keď som mal ešte ten profil, tak som ľuďom vždycky písal: "Ahoj, je nové video, čo na to povieš, čo by si chcel vidieť na budúce?" A tak a tak. Pýtal som sa a tak som vždycky vedel, čo fanúšikovia chcú. Takže keď som mal malú komunitu, som mal 100 lajkov a 0 dislajkov, pretože to boli ľudia iba čo chceli moje videá a nebolo to taká široká škála ľudí. Keď už máte 500 000 fanúšikov, samozrejme veľa z nich je neaktívnych, ale keď už máte tých 500 000 fanúšikov, tak je veľmi ťažké trafiť, čo chcú vidieť všetci, pretože každý chce niečo iné a automaticky keď máte veľkú komunitu, tam máte aj viac dislajkov. Keď máte 1000 ľudí, čo vás sleduje, tak sa ešte dá dosť pomerne určiť, vďaka čomu vás odoberajú. Keď robí niekto čisto Minecraft a bude robiť čisto Minecraft a nezačne robiť zrazu My Little Pony, tak tam tie dislajky mať nebude, pretože ľuďom sa to stále bude páčiť a stále to bude to, čo od neho chcú. Lenže ja som spravil takú vec, že som začal robiť Minecraft, vlogy, amnéziu, potom som prestal s amnéziou, potom som prestal s vlogmi a potom som prestal s Minecraftom a začal som robiť úplne iné veci a týmto vzniklo, že ľudia boli dosť nešťastní a nevedel som trafiť, čo kto chce, pretože som mal takú širokú škálu vecí, čo robím, že nikdy som neuspokojil každého. Nikdy neuspokojíte každého. To je pravidlo číslo 1. Ale snažím sa to robiť tak, aby som vyhovoval čo najviac ľuďom a keď to nezvládam, tak sa na to proste vykašlem a snažím sa žiť život. Nikdy nenechajte YouTube prečiť váš osobný život, pretože ten z vás robí človeka a
keby ste skysli 100% času iba na YouTube, tak nezabávate ani tých normálnych ľudí, pretože tí ten život aj majú. A vyzerali by ste ako počítačová príšera. To nechcete. Ale pokým udržiavate dislikey v miere 1 až 2%, čiže jeden dislike na 100 lajkov, je to veľmi dobré. By som povedal, že vtedy by ste mali určite pokračovať a znamená to, že ste úspešní. Tým, že dávate ako fanúšikovia ľuďom lajky tým youtuberom, tak vďaka tomu vedia, že či je video dobré, či sa vám páčilo a že či má v tom pokračovať. Keď im ten like nedáte, tak proste my nevieme, že či sa vám to páči alebo ne. Ľudia dajte aj dislike, aj like proste, je to vyjadrenie vášho názoru a pre nás to iba lepšie. Čím viacej lajkov, tým sa viacej tešíme na to urobiť pre vás niečo nové proste, lebo vieme, že to je super. Alebo dobré aspoň. Takže vždycky sa snažte vyhovieť fanúšikom, pýtajte sa ich, čo chcú ďalej, ale musí to baviť aj vás, pretože keď to nebude baviť vás, tak to automaticky nebude baviť ani ich, pretože v tom videu budete taký, že... Takže ja som Imro a dneska budeme kecať o YouTube. Áno! Kto chce Imra? Nikto nechce Imra, okej? Sorry, Imro. Sorry. Dobre, tak sa presúvame k ďalšej téme a to je sláva. Ja sa neberem ako egoistického človeka a určite mi sláva nestúpla do hlavy. To znelo mega egoisticky. Jasné, že nemôžem povedať, že ma YouTube nezmenil, ale určite som v osobitnom živote rovnaký, ako som bol predtým. Takže dôležitá vec je, keď už ste slávni, aby ste brali fanúšikov stále rovnako ako predtým, aby ste ich mali stále rovnako radi. Sice už nemôžete všetkým odpovedať na správy a na komentáre a keď sú chápaví, tak to samozrejme pochopia, ale keď ich stretnete osobne, tak sa im snažte dať čo najviac sa dá, proste otvorte sa s nimi, komunikujte s nimi a potom proste budú vás brať ako kamaráta a budete spolu vychádzať. Aspoň vidia, že ste človek ako oni, než ste nejaká namyslená beštia z internetu. Jedno obdobie si mysleli ľudia, že som dosť namyslený, neviem prečo, možno som mal také vystupovanie vo videách. A určite mi sláva nestúpla do hlavy. Takže vôbec netušíš, Gogo, hej, vôbec. Preto musíte byť vo videách prirodzený 100% času. Viem, že niekedy to nedá, pretože keď ste youtuber, musíte fanúšikov zabávať 100% času a musíte byť optimistický 100% času, keď nechcete, aby mali depresiu. Moja nálada sa vždycky preniesie na vás, preto mi ľudia píšu, že ďakujem, Gogo, že si mi zlepšil náladu ďalším videom. Urobil si mi takú radosť. Naozaj to sa stáva, nerobím si srandu. A mňa to vždycky poteší, keď mi to napíšete, preto viem, že som splnil svoje poslanie, čiže robiť vás šťastnými. Handjob. Helps every time. Ne takým štýlom. All right, I think it's a Scottish video already. I like it. Takže ak sa nejaký youtuber správa pohrdavo alebo neslušne ku svojim fanúšikom alebo ku ostatným, tak to je podľa mňa dement. Akože sorry, ale Justin Bieber v pohode, neurážam ho za to, veľa ľudí ho hejte za to, aký má šialných fanúšikov, ale on za to nemôže, chudák. Ale keď už sa k tým fanúšikom svojim správa tak, že... Ofľusal svojich fanúšikov na tvár. Chápete to? To čo je? To je absolútne pohrdanie. Viem, že to je marketing a rôzne spôsoby marketingu, že sa správate drzo a tým zaujímate väčšiu škálu ľudí. Som zaujímil, akože Breitlingy, chápeš? A ty na to nemáš? Marketing. 100%. Alebo aj Viral Brothers vo videu za 500 000 odoberateľov dali jeden iPad ľuďom a potom pár vecí zo svojho e-shopu a že my sme páni, jo, spravili sme pre vás veľa a vďaka tomu to kúpite ešte viac. Nechcem ohovárať, proti ním nemám nič a nikdy som nič nemal, ale na konci toho videa použili moje meno, lebo keď chcete vyhrať tie veci, musíte napísať určitú básničku a oni tam akože dali meno Gogoman TV, že napísal komentár, že natáčam viac videí ako vy, nezaslúžite si toľko odberov, či čo, ja už to nepamätám. Ale proste ľudia, na čo to robíte? Viem, že ma chcete vyprovokovať, aby ste mali na tom videí ešte viac videní, ale I don't give a fuck! Iba mi to príde celkom nefér, že tam dáte moje meno. Bez toho, aby ste sa vôbec spýtali. Ďakujem. Takže, buďte milí na ostatných. Sláva obnáša aj to, že vás poznajú ľudia na ulici, každodenne, a to sa mi stáva furt. Mám oveľa väčšiu koncentráciu fanúšikov na jednom mieste ako PewDiePie, takže mňa stretáva 20-krát toľko fanúšikov v reálnom živote ako jeho. On to spomínal, že už ho stretávajú aj každý deň, teraz v poslednej dobe. No lenže mňa už stretávajú každý deň 20 asi pol roka. Pretože ja mám 500 000 odberateľov na Slovensku a v Česku, čo sú dve menšie krajiny vedľa seba, takže automaticky je to väčšia konzistencia tých ľudí, ako keď PewDie má 17 miliónov na celom... celúčičkom svete. Nepríjemné to je v tých situáciách, keď sú fajn niektorí ľudia drzí a prídu k vám domov a začnú vám vyzváňať. Nejde o to, že vyrušia vás, ale ide o to, že vyrušia môjho malého bráchu, keď moja mama hodinu uspáva, sakra, a už zaspí, a potom nejakí šialní fanúšikovia mňa zazvonia, zobudia ho a tým prirobia mojej mame ďalšie starosti, chápete to? Nechcem, že otravujete mňa, ale otravujete aj ľudí okolo mňa. Takže tí ľudia, čo to robíte, prosím, stop. Ďakujem. Ale keď ma stretnete niekde v meste a vyzerám v pohode, nebojte sa ísť za mnou, rád sa vám budem venovať, som tu na to, som zadarmo. Ako vždy. A pokecáme. Uvidím, koľko bude času, ale posnažím sa.
Dobre, a blížime sa k poslednej téme, čo sú peniaze. Money, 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 so much money. Už som viackrát hovoril o peniazoch na YouTube, pretože to bol vždycky spôsob hejtu, aby na vás ľudia mali aspoň niečo, prečo na vás mohli nadávať. Už viackrát ľudia hovorili, že robím videa iba kvôli tomu, aby som zarábal. Čože fakt, že úprimná blbosť, keďže som robil pol roka videa bez toho, aby som z toho mal ani flok, aj keď som už predtým z toho niečo mal. Pretože ma jedna partnershipovacia firma okradla, už som to spomínal. Nemôžem menovať, pretože by ma mohli zažalovať. Jej, ale proste viac ľudí vie, o ktorú českú partnershipovú firmu ide a tie peniaze sa s nich nedalo vysúdiť, pretože také slučky a kľučky tam robili, že z toho hoveda a tie peniaze im zostali. A proste ja som tie videá robil ďalej bez toho, aby ma to nejak ovplyvnilo, lebo sakra to nerobím kvôli prachom. A keby som tie videá robil iba kvôli prachom, tak tam nedám toľko úprimnosti do toho a nebaví ma to až tak editovať. Ak chcete začať s videami iba kvôli tomu, že chcete mať YouTube ako živobytie, je to spôsob, ale musíte byť na to pripravení od začiatku a nemôžete mať taký osobný vzťah s tými fanúšikmi, ako majú tí, čo to robia, pretože ich to baví. Ako sú napríklad Mario Brothers, oh yeah! Nezazlievam, oni to robia kvôli peniazom a povedali to od začiatku, čo je správne, pretože nikdy nikomu neklamali o tom, že to robia, pretože majú ľudí radi, ale proste od začiatku povedali, že to robia ako peniaze, ako marketing. Až to je v pohode. No problem! Ja zase to od začiatku robím, pretože ma to baví. Jasné, už sú z toho teraz peniaze a dá sa s tým uživiť, aspoň v mojom prípade, lebo veľa ľudí sa pýta furt, či sa s tým dá na YouTube uživiť a či to má význam. Už veľakrát som povedal, že v zahraničí je ten plat oveľa vyšší. Je to aj 10 násobok niekedy. Dosť väčšinou. Ale to neznamená, že sa s tým nedá uživiť aj tu. Ale museli by ste mať videnie ako ja. A ja mám videnia dvakrát väčšie ako poslední ľudia za mnou. To sú Viral Brothers. Aspoň som mal posledný mesiac, teraz už mám nižšie, keď som 2 týždne neurobil nič. Ale naozaj musíte mať tých videní veľa, aby ste z toho mali určité peniaze. Pretože je to cifra 50 centov za 1000 videní približne. Nemalo by sa o tom hovoriť, ale toto je verejná suma, ktorá sa hovorila už na viacerých miestach na Google, takže no problem Google, neblokujte ma. Pretože tieto veci sú dosť prísne tajné a nemal by sa o nich hovoriť. No ja vám to chcem povedať, tak sa snažím. A k tomu, nie všetky videnia sú speňažené, iba 60% približne všetkých videní sú speňažené. A to nie je ešte všetka reklama má takú hodnotu. Takže nikdy nie je tá cifra vypočítateľná, že koľko kto zarába. Ale väčšinou tie cifry, čo mi ľudia píšu, že zarábam, sú mega nereálne. Akože sorry, že som zarobil 30 000 € z YouTube. Aha, kúpim si záhradný traktor, hej. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Started from the... Peniaze na YouTube sú podľa mňa super vec k tomu, aby podporili umelca tvoriť ďalej. A nechápem prečo u nás ľudia to jedno obdobie hrozne sprdávali všetkých, čo mali čo len niečo z YouTube. A YouTuberi sa snažili si za to iba nakúpiť výbavu, aby mohli tú kvalitu videí zlepšiť. Aspoň to je podľa mňa správne. Nehovorím, keď niekto si ide dať výlet na Bahamy a nenatočí odtiaľ nič z peňazí z YouTube. To už není tak fair. Tento sveter mi je malý, by the way, vidíte. Nechcem sa tváriť, že som chudobný, ale neviem sa oblikať. Vážne. Alright, peniaze na YouTube sú za tie malé reklamy, ktoré máte dole, tie, čo máte po stranách vedľa videa a za tú 30-sekundovú reklamu, ktorá sa vám zobrazí pred videom, ale tá je prepínateľná, takže vám nemusí vadiť. Stále si zoberte, že máte miliónkrát menej reklam než telke, môžete si vybrať, čo chcete pozerať a je to oveľa slobodnejší spôsob prejavu. Preto už telku nepozerám 3 roky a mám YouTube oveľa radšej. Sloboda je najlepšia vec, ktorú na YouTube môžete mať. Aj keď v poslednej dobe ju dosť porazili. Čo ma približuje k ďalšej téme, a to je copyright, ktorú som nepovedal na začiatku, ale chcem sa k tomu vyjadriť na konci aspoň. YouTube spravil v poslednej dobe obrovské zmeny v copyrightovom systéme, pretože dal nový automatizovaný systém, ktorý analyzuje pesničky. Predtým, keď ste mali stopu, alebo čo je len trošku ste zmenili pitch toho, čiže tón, tak vám to neanalyzovalo a mohli ste použiť copyright v pohode. Ale teraz je to tak prísne, že keď už tam máte čo len 2 sekundy či 3 hudby, aj menej, dve, tak vám to analyzuje track a dajú všetky peniaze z toho videa tvorcom tej hudby. To je absolútna hlúposť. Keby dali peniaze iba z tej časti, kde je použitá tá hudba, tým tvorcom, ale ne, že keď z 20 minútového videa 10 sekúnd hudby a všetky peniaze idú tým interpretom. Máte to vymyslené na YouTube. Viem, že na to všetci nadávajú, ale aspoň to nie je tak, jak za starých časov. Sorry, PM. Keď ste použili čo len pár sekúnd hudby, tak vám blokovali celé video. A je proste nič. Teraz si iba speňažia tá reklamy a peniaze idú im. Ale nechajú vám aspoň video online. Akože sloboda. A tým na vás ešte viacej zarobia. Ale viete, čo si ja myslím o copyrighte? Viete, čo si ja myslím o copyrighte? Aby ste videli, že to nerobím pre peniaze, okej? Okay? Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me.
Veziano. Aspoň ste videli moje tanečné skilly. A viete, že každý piatok by ste sa mi mali vyhýbať v každom podniku. Dancing skills level Gogoman TV. Dobre, toto bolo asi z tohto videa všetko. Určite som zabudol polku vecí, čo som chcel povedať, pretože top moment mojej videotvorby je niekedy okolo 11. až 12. večer. A to som už osprchovaný. A už sa proste do tej garáže nedostanem, aby som to natočil. Vtedy vám napadne do tej hlavy, idú, že dobre, dúfam, že som vám aspoň nejakým spôsobom pomohol a objasnil vám to zase, ale treba byť úprimný a chcem, aby ste to vedeli. Dobre, díky moc, ak sa vám videjko páčilo a chcete viacej veci odo mňa, oranžového človeka, tak dajte like, mňa to poteší, tiež som vám to vysvetlil, že to podporuje. Oh yeah! A uvidím sa na budúce, čaute! Prajem vám pekný zvyšok večera, a keď je ráno, to nevadí. Talk dirty to me!